No netváriš sa, že by ti chutilo. Keď sú ústa, tak určite menšie. Nemám hubu, jak Michalská brána. Bolo to hnusné na tom tanieri. Ja som myslel, že to je pečený langoš, alebo čo to je, ja neviem. Už len na pohľad vidím, že to bude tvrdé. Taliansky prúser pokračuje ďalej, hej. Pána Kota, a to čo tam teče, prosím ťa? Vodnaté, blatové, plesnivé. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.